Nazdar, moje meno je Tomáš, práve som v horskom sedle medzi dvoma ľadovcami na Islande. Jeden je tam, druhý je tam a toto je môj prvý vlog. Ak ma niekto z vás nepozná, tak moje meno je Tomáš Moravčík, mám 25 rokov, som zo Slovenska, študujem ale v Čechách v Brne a pracujem na Islande. No a dneska by som vám chcel ukázať výlet, na ktorý som sa počas víkendu vybral, a je to túra cez taký horský priesmyk s nádhernými výhľadmi a vyšlo nám aj pekné počasie. Plán nasledovný: ráno vyraziť z Keflavíku, ktorý je tu, prejsť na juh Islandu, kde je miesto, ktoré sa nazýva Skogar, kde je veľmi známy vodopád Skogafoss. No a odtiaľ absolvovať túru, ktorá ide pomedzi dva ľadovce až do ďalšieho údolia Thorsmork, ak to vyslovujem správne, kde sa dá prespať na horskej chate, tam stráviť noc a ďalší deň absolvovať tú istú cestu naspäť k autu a šoferovať naspäť domov. Islandania hovoria, že je to jedna z najkrajších túr a všetci mi odporúčali, už veľmi dlho som ju chcel ísť, ale je to trošku náročnejšie na logistiku, keďže sa začína a končí inde. Je tam tá možnosť toho prespatia, alebo si zobrať autobus, ktorý ide odtiaľto až sem, ale to by som vlastne prišiel až nejaký 10. večer a auto mi ma čakala ešte ďalšia 2,5 hodinová cesta. Takže to som zrušil tento nápad. To, aké je počasie teraz, tak to vôbec nie je štandard. Je to fakt skvelé, že to vyšlo práve na tento predĺžený víkend, lebo ja som tu teda nebol, ale chalani hovorili, že nevideli slnko 2 týždne. Teraz mi vonku ukazuje, že je okolo 16 stupňov a včera som bol v meste a na kúpalisku sa ľudia opalovali. Proste keď je tu 16 stupňov a svieti slnko, tak pre nich je to proste, už lepšie to nebude. Takže ja vyrážam a začínam pri vodopáde Skogafoss, ktorý je fakt brutálny, ale aj extrémne populárny a vždycky je tu strašne veľa ľudí. Stačilo prejsť proste 15 minút a tu už nikoho nie je. Pritom výhľady sú stále krásne. Celá tá cesta ide cez taký kaňon, popri vlastne rieke sú niekoľko takých menších vodopádov. To je presne to, ako je väčšina týchto miest na tom Islande, hlavne na tomto južnom pobreží, spravená, že sú strašne jednoducho dostupné. Ten vodopád Skogafoss, človek príde, zaparkuje, zaplatí asi 8 € parkovné, nie je tu síce vstupné, ale platí sa parkovné. A za 10 minút pešo, ani to nie, 5 minút, je pri tak krásnom vodopáde, že si ide oči vyučiť. Potom môžete sadnúť do auta, prejsť 20 minút a znovu tak krásny kaňon, že ste taký v živote nevideli. Potom sadnete do auta, ďalšiu pol hodinku a ľadovec. Takáto ľadová jaskyňa. Ďalej asi nepôjdem. Vyzerá to moc safe. Som zhruba v polovici a prechádzam cez lávové pole
z erupcie z roku 2010. A keďže to tu bolo hot, tak väčšia časť ľadovca, ktorý tu bol, aj zmizla, sa roztopila. Tam z toho vidíme. Behal som partičku Čechov a tie pani nevedeli, že im rozumiem. Tak som napozoril. Ty jo, ten jeden jak na ľahko, není moc turisticky oblečený. Oni nabalené veľké batohy, ale nevedia, že s kým majú dočinenia. Že ja som mal fatránska šelma. Takže pozor na to, tie pani. Takže dorazil som do údolia Thorsmörk, ak to správne vyslovujem. A dá sa dostať buď iba po tej trase turistickej, po ktorej som išiel ja, alebo autom po ceste, ktorá je dosť offroadová a treba prebrodiť niekoľko riek na to, aby sa dostali sem. Takže všetci Islandania, čo tu kempujú, majú absolútne mašiny zdvihnuté, rozšírené na veľkých pneumatikách. Spím tu v takej chatke, kde je viacero postelí, ale našťastie tam vôbec nie je veľa ľudí, z čoho som celkom prekvapený. Sme tam na celom poschodí traja. Dúfam, že to nebudú žiadne detiska, ktoré by tam mohli v noci bliakať. No a túrička sem mi vlastne zabrala necelých 7 hodín, aj s prestávkami, a bolo to 25 kilometrov. Bolo to fakt krásne výhľady, rôzne typy tých scenérií, najskôr taký kaňón s vodopádmi, potom taká pustatina, sopečná krajina, kaňony ďalšie s útesmi a vodopády, ľadovce vlastne z obidvoch strán. Takže fakt krásne. A zajtra skorší budík, žiadne vylihovačky a celé to vlastne pôjdem opačnou stranou naspäť, kde mám auto a naspäť domov. Idea za tým, že prečo vôbec chcem takéto video spraviť, alebo možno aj viacej, tak že som bol minulý týždeň na výlete v Dolomitoch s chalami a proste natočil som odtiaľ pár záberov a tak, ale vlastne človek si spraví video alebo fotky a možno tak dá na storku, ale tam to končí. A myslím si, že keď to bol pekný výlet, tak si to zaslúži akože dať do toho trošku viacej úsilia a niečo z toho videa aj spraviť. A tak to proste chcem skúsiť a toto vlastne ani nie je môj prvý vlog, pretože ja som začal vlogovať už v roku 2013. Rovnako ako Gogo a všetci ostatní, len trošku dlhšie trvalo spraviť to pokračovanie. Takže, to som zasa ja. Teraz ste v mojej izbe. Pozor, bordel. Ja sám. Blofin 300, dvaja pličaci, na posteli mikina, kniha, auta, knihy. Nie som taký krpeť, že by som sa už ešte hral s autami, je vám to jasné, je to tam iba tak hoden. Tu som poskladal a prišiel Matej Koprdá a to zničil. Toto sú moje 2 putovné poháre. No a minulý týždeň sme
boli s Ondem Ondrušíkom a Salom Berackom na expedícii v Dolomitoch na Ferratia Túry, takže tu si môžete pozrieť pár záberov odtiaľ. Niekoho by mi nechutilo, lebo je extrémne mliečné. A toto je, že... Ja to mám rád. Ja to tiež mám rád. Mám ľudí rád, každý deň im spievam pieseň o šťastí, o šťastí. Mám ľudí rád, všetkým želám dlhý život bez strastí, bez strastí. Je to krásne, keď si ľudia vedia podať dlaň, keď do krásy modrých rád zasvietí jún. V takej chvíli od radosti dám všetko, čo mám. Sabela si hrám, pesničku si hrám z lírových strún. Mám ľudí rád, lebo každý v srdci nosí celý svet, celý svet. Mám ľudí rád, ale v každom čistá. A keď som sa z Dolomitov vrátil, tak som rovno cestoval do Brna, kde som iba jeden deň a odtiaľ sme šli s Nikou do Prahy na koncert Pitbulla, čo bola absolútna bomba. A odtiaľ som cestoval vlastne už rovno sem na Island, kde teraz strávim najbližšie 3 týždne. Tak, ak ste to video dopozerali až sem, tak ja ďakujem. A bola to krásna túra, krásne výhľady, perfektné počasie. A ďalšie video by som chcel spraviť o 2 týždne, kedy budeme tu mať úplné zatmenie slnka. Takže som celkom zvedavý, hádam to dobre vyjde.